kazetový magnetofón Kenwood KX54 z roku 1985. Tento kus bol zakúpený na Aukre ako nefunkčný. Po rozobratí bolo zistené, že motor sa krúti, ale mechanika neprehráva pásku. Kládky vôbec neťahajú. Ako hlavnou príčinou je to, že remienky boli vyťahané a toto jedno gumové obloženie prasknuté. Momentálne gumičky a remienky mám objednané, takže sám som zvedavý, že či chyba je v tomto. Nové gumové obloženie a remienky sú vymenené v mechanike. Mechanika je namontovaná na svoje miesto. Takisto bol vybratý prepínač nahrávania a prehrávania, vyčistený. Skontrolované boli napätia v zdrojovej časti a na regulátore. Takže vidíme, že signál sa nám zobrazuje na indikátore a spravíme si test. Vyskúšal som funkciu nahrávania, tak si to teraz môžeme vypočuť. Ešte predtým bol zladený motor na správnu rýchlosť.